Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme prácu s koláčovými grafmi. Ako na to? Najskôr potrebujeme tabuľku. Vytvoríme si tabuľku prehľad personálu, v prvom stĺpci uvedieme útvar, v druhom stĺpci počet pracovníkov. Ako príklad máte tabuľku zásobovanie 10 pracovníkov, odbyt 12 a tak ďalej. Následne si označíme tabuľku a prejdeme na menu Vložiť, nájdeme si koláčové grafy a tu si môžeme vybrať buď 3D koláčové grafy, prstencové, alebo 2D. Ukážeme si 2D koláčový graf, skladaný, čiže s čiastkovými pruhmi. Klikneme na to, vytvoril sa nám tento graf, ktorý samozrejme môžeme upraviť. Odporúčam úpravu, ktorú ponúka Excel, sú veľmi pekné a dajú sa použiť. Potom ale je potrebné označiť tento graf. Vidíme základné menu. Označenie urobíme tak, že vľavo hore je pridať prvok a môžeme dať názov grafu nad grafom. Môžeme pridať označenie údajov. Odporúčam za zakončením alebo bubliny a potom môžeme pridať ešte ďalšie komponenty, ktoré si môžeme navoliť týmto pluskom, označenie grafu, či tu chceme vidieť hodnoty alebo ktoré tieto veci. V prípade, že sme sa rozhodli, že by sme to chceli vidieť hodnoty, tak tu sú položky, formátovať rad údajov, formátovať označenie údajov, klikneme na rad údajov a objavia sa nám tu nasledovné menu. Moment. Možnosti radu, rozdeliť pozícia, máme označené 3 pozície, čiže keď sa pozrieme, tu vidíme 1, 2, 3 pozície. Keď pridám štvorku, už vidím 4 pozície. Pridám 5 a tým môžem tento počet rozširovať a táto suma sa nám skladá. Ako to skladá, si môžeme pozrieť podľa čísiel. Dáme to nazad na pozíciu 3. Vidíme, že berie od spodu 3, 1, 1. Ak pridám štvorku, berie 3, 1, 1, 2. Čiže túto tabuľku si treba predom upraviť, koľko chcem vidieť a tie hodnoty podľa možnosti si dať na spodok. Tým pádom nám vznikne krásny graf, ktorý ešte môžeme doplniť, čiže to menu môžeme rozšíriť a dáme tam označenia údajov a ďalšie možnosti označení. No a tu si zaškrtneme, čo tam chceme vidieť, názov, kategórie, výroba 24, percento nie hodnotu, upravíme a máme to v percentách. Keď nám dôjde k prekrytiu, tak si tieto klikneme ešte raz na menu a môžeme si potiahnuť, objavia sa nám vynášacie čiary a graf si môžeme upraviť. Keď sa s ním trocha pohráte, tie vynášacie čiary môžu byť všade, tak ako to vidíte tu a vlastne máte krásne označenie. V prípade, že chcete ešte niečo zvýrazniť, tak stačí kliknúť raz, potom druhýkrát a tá zložka sa označí samostatne, potiahnete a vznikne takýto graf. Myslím, že pre bežnú úpravu to postačuje. Keď vám menu nevyhovuje, tak si ho môžete potom posunúť, kliknete na menu, upravíte si ho, prípadne si ho umiestnite tam, kde sa vám hodí lepšie pod alebo vľavo či vpravo. Takto dostanete krásny graf. Keď chcete ešte krajší, dá sa prejsť na priestorové grafy, potrebujete ale zmeniť typ grafu a v tom prípade, ak je to možné a dovoluje, prejdete na priestorové grafy a upravíte si to. Tu vidíme, že tá možnosť už nie je, ale tu hore, tu je priestorový graf, tak môžeme vyskúšať, vznikne graf takýto. Ak sa s ním znova trocha pohráte, dostanete veľmi originálne grafy, a ktoré
sa bežne v praxi nevydávate. Urobíte to tak, že troška si usporiadame menu a teraz kliknete na tento graf. Pardon, ešte tu máme. Kliknete na graf druhýkrát a túto časť môžete zasunúť. Vznikne takýto graf. Odkliknite a kliknite znova, nech uchytí všetko a dajte formátovať rad údajov. Tu máte uhol prvého výseku, môžete otáčať graf. Vidíte, že sa otáča, natočím si ho do polohy ako chcem. Rozloženie grafu odporúčam nechať pôvodné, ale potom sa dá nadstaviť 3D formát. Tu vidíte 3D formát, možnosti radu a tu zadajte čísla okolo 1000, 950 000, tak skúsime 1000. Napíšte a ten graf sa vám začne zaobľovať. Vidíte, už horná je zaoblený. Znova zadám 1000. Potom pozorne presiahnite body, ktoré sú tam vymedzené. No a vznikne takýto krásny graf. Myslím, že sú to úplne iné grafy, ako sme bežne zvyknutí a môžeme s tým pracovať. Verím, že sa vám toto krátke video páčilo a pripravím nejaké ďalšie. Pekný deň.